No, Milan, mám pre teba otázku, ktorá ťa možno poteší. To je taká pekná otázka. Mňa poteší. Určite, táto bude taká, že sa v nej budeš cítiť možno príjemne. No, ako udržať v dlhodobom partnerskom vzťahu vášeň, kreativitu a lásku, aby sa dvaja ľudia trvácne milovali a vzťah neupadol? To je poviem pekná otázka. A prečo by ma mala potešiť teda, Vlado? No mňa by potešila, ja mám na ňu 100 odpovedí, počúvaj na takúto otázku. 100 odpovedí. Rozhodne robiť nové veci, nové príjemné veci. Nechodíte do kaviarní, začni s kávou, nechodíte tancovať, pozvi partnerku zatancovať, nechodíte na výlety, zoberú na výlet, urbex, jaskyňa, čokoľvek a v každom prípade byť empatický a počúvať. Menej kvákať a hádať sa a viacej počúvať. A viac počúvať potreby. Skúsenosti, vieš, ja mám skúsenosti v tomto. To hovorí, že? Haha, takže sa to praktizuje, ale sa snažím. Lebo niektoré veci vôbec nevie a netuší. A učím sa, stále sa učím. No, učíš Ja sa, v tom vzťahu som stále lepší, každým dňom som lebo keď si lepší. začal tak vo veľkom nové veci, chodiť, meniť. No, Existuje obohatiť to nazvi, obohatiť. Keď niečo upada, treba pravidelne raz za čas treba vyťahnuť niečo nové, z čoho tá partnerka je vždycky wow. Lenže ona z toho nemusí byť wow. No nemusí, no tak zoberie to bude. Ona z toho môže byť au. To sa mi nestalo už párkrát. Vyťahnem niečo, nejaký darček, nejakú blbosť a No. Ale v konečnom dôsledku vždycky niečo vymyslím, čo ju nadchne. V seminároch už 20 rokov používame typológiu MBTI, to je veľmi nádherný test osobnostný. No. A jeden z tých typov je judging, perceiving, to nebudú prekladať, ale sú to typy ľudí, ktorí buď to majú tak, ako si teraz povedal, ty nové veci, že aha, tam je nejaká kaviareň, poďme sa tam pozrieť, niečo tam bude dobre, super, ale tých je fakt asi 15% populácií. To je písmenko P v tej typológii a ja osobne ho mám, mne to vyhovuje takto, ale väčšinou sú to ľudia, ktorí potrebujú štruktúru, jasnosť. A ja mám kamarátku, ktorá aj keď ide na výlet už po 100-krát, tak ide rovnakou cestou. Ma vzala naposledy, že pôjdeme na výlet a boli sme pri nejakom jazere a ja jej vravím, tak poďme okolo tej vody, tu je nejaká cestička. Nie, ja chodím tadiaľto. A preto som trošku zažartoval, že sa mu to ľahko vraví, že hľadajte nové veci, lebo keď máte partnera a veľmi silné je, tak to nepomôže. On potrebuje svoje zabehnuté. No a pak možno niekedy je problém. No čo keď to potom opadne do toho stereotypu, takým partnerom tam ho s čím ho potešíš? Tak, no práve, pokiaľ on je... Alebo udržíš takú tú vášeň vo vzťahu. No, vášeň. Potom by sme sa mohli baviť ešte trošku o čakrách, že? No. Pretože vzťah vlastne by mal byť zo 4. čakre láska, zdieľanie, že je nám spolu dobre, bez toho, že by tam bola vášeň, lebo vášeň je už 1., 2., 3. čakra. Ale to nemám nič proti vášni. Podľa mňa dôležité, 2. čakra, podľa mňa to je niečo riešiť. Môže byť, nemusí byť. To každý to má nejak, no. No jasné. A čo v takom ječkovom vzťahu, teda, keď má niekto takého partnera, ktorého nepotešíš novými vecami a novými vylomeninami? Keď sú na to dvaja oba v ječkovom vzťahu, tak je to fajn, ale pokiaľ to majú rozdielne, tak to môže byť problém. No. Zobre frajerku na ten istý výlet ako vždy. Pozri sa, dneska je drá, pôjdeme tou cestou, ktorou chodíš vždy, tu to máš rada. Áno. Bum, mám pre teba jedlo, ktoré máš rada, vybalíš na pikniku. Môže vidíš, tak... zase niečím prekvapíš, čo je nečakané, lebo bežne sa s ňou hádam, že musíme ísť okolo. Môže to tak byť, no. Vždycky sa dá niečo vymysleť proste. Lebo ono skôr ide o niečo iné, ja si myslím. Že ani nejde o to, jak si to pomenoval na začiatku, že niečo sa vytráca, lebo skôr niečo... No, to bolo, že aby sa nevytratila No, ona sa nevytráca, ale ono niečo prichádza. Kreativitu. A to je tak to myslela, že ako udržať v partnerskom vzťahu vášeň, kreativitu a lásku, aby dvaja ľudia trvácne milovali a vzťah neupadol. Upadnutie to nazvala. Tak asi monotónny, ja neviem, jak by som to povedal. Lebo to, čo na začiatku bolo, Miláčku, ty si taký kreatívny, tak po roku je, Miláčku, ty si taký blbec. No.
A v tom je ten problém. A to Edgar Tolle, autor Prítomného okamžiku, krásne popisuje celú tú teóriu našeho emočného tela. Že za celý ten život tie emócie, ktoré sme si nakladli v detstve, sme sa naučili nejak reagovať. Že ja neviem, aké si mal detstvo, ale dajme tomu, že ako dieťatko, keď na teba kričala matka, si sa naučil nereagovať, že si stál ticho, stál si ticho, čumel si a matka kričala. A v tom detstve to je reakcia, ktorá nám zachráni život tomu dieťatku. Ale ono sa to ťahá celý život. Lenže v okamžiku, kdy sa zoznámime, keď je ten okamžik romantickej lásky, tak to tam neprejavujeme. To trvá tu pol rok, potom sa zoberieme. A stále je to v tom emočnom tele. Takže jednoho dňa partnerka zakričí: ty si to tam neurobil? A čo urobí chlap? Stojí, čumí, ako debil, lebo sa objaví tá detská reakcia. Prejaví sa to emočné telo a to je to, čo sa tam dostáva. Takže tá cesta doporučuje, teď budem citovať Edgar Tolle, vlastne naučiť sa poznať svoje emočné telo a zastaviť ho v tom okamžiku, keď sa začína už aktivovať. To je to, čo vo vzťahoch vlastne, čo ich začína veľmi narúšať a my potom máme ten pocit, že Ježiš, koho som si to vzal, lebo vzala. Chápem, jasné. Keď tam tá dôvera v tom vzťahu vylezajúce veci z toho detstva. Vzali sme si aj to emočné telo, že? Áno, no hej. Takže dobre o tom vedieť, že to tak máme a dá sa s tým, veľa vecí sa s tým dá spraviť. To určite. Asi najhoršie je, keď sa nájde taký ten partner, ten tvoj ječkový s takým tým, ktorý je aktívny a potrebuje stále nové veci, tak v tom prípade je to tiež asi masaker, že? Ječkový nie je aktívny, ječkový je ten ja viem, štruktúra. ten pasívny, no ale keď máš toho aktívneho, keď sa nájde s týmto štrukturovaným a zalúbia sa na začiatku. Pre mňa osobne ja to poviem, lebo budem zase zadebila to pre divákov, ale pre mňa osobne je úplne nepochopiteľné, a to by nemalo byť, že keď robím psychológa. No dobre, ja som v tom péčku, keď som vezme typológiu. A pre mňa je nepochopiteľné, že niekto, keď ide na dovolenku, tak si napíše zoznam toho, čo musí dať do kufra. Hej, no jasné. A on to odškrtáva, dáva to do kufra a keď si náhodou spomenie, že tam by mal si vziať ešte niečo, tak nielen, že to dá do toho kufra, ale on to ešte pripíše na ten zoznam. No jasné, do budúcnosti, samozrejme. Ja to nechápem. A potom, keď partnerka to má takto a ja to mám inak, že ja to tam hodím do toho kufra a nič, tak z toho môže vzniknúť konflikt. No. Ja som ako na tom stejne ako ty, ale keď mi Kristýnka dá ten zoznam, že ho vypracovala aj pre mňa, vieš, aký som za ňo vďačný? Zubnú kevku som nezabudol, pastu som nezabudol, vieš proste, a teraz to kúknem, že jeda do riti a toľko vecí by som pozabúdal, vieš, ja to presne robím jak ty a to nadrbem nejako, a však čo není, keď si budú peniaze, tak sa kúpi v obchode, vieš. S Kristýnkou ste už niekde v inej úrovni vedomia, že keď budeme v tej nižšej úrovni vedomia, Kristýnka vypadá, ty debil, čo si to tam urobil a už z toho môže byť konflikt, lebo sa aktivuje emočné telo. Jasné, rozumiem. To je to, čo sa tam naviac dostáva, takže nie, že by ubúdalo, lebo v tom romantickom vzťahu to tam všetko je na začiatku, ale sa tam dostáva to, s čím sme nepočítali, že to tam je, ale má to každý. A vlieza. Každý z nás má emočné telo, ktoré si nesieme od detstva, takže sa s tým naučí pracovať a to sa dá. Rozumiem, a vtedy by tí ľudia mali pocit, že neupadá ten vzťah, že upadá kvôli tomuto podľa teba, hej? Určite. No. A pritom sa môžu aj poznávať, že čo je krásne. Ja mám zase taký pocit, že musí do toho vzťahu, a hlavne dlhodobého, stále vnášať niečo. Niečo tam musí byť, čo proste tých partnerov, vieš, vždy to tak nadchne tú partnerku. Máš ty tak, ale nemusia to tak mať. Je to možné, no. Tak zatiaľ s každou som to tak mal. Každá vždy bola nadšená, tak asi každý si hľada toľko potrebuje, vieš. Tam niečo vnášať, áno. No, tak ja som taký hodne kreatívny, furt niekde potrebujem behať, niečo vymýšľať, nové nápady, nové myšlienky. Tak, že zase zdieľajú a sú fajn a sú v pohode, len tam nič nevnášať hlavne. Chápem, že keď niečo vniesieš, tak práve z toho ten partner nervózny a taký nesvoj, no. Vtedy sú rôzne. Čo sa stane, keď sa to pečko s ječkom dá dokopy? Že na začiatku je vášeň, iskra, všetko. To sa dajú tak dokopy, no, to potom sa... Protiklady sa pritiahnu. No, majú zrýchlené učenie. To môže byť tam, jak ja tu? Ja to vravím zrýchlené učenie. Že tá partnerka má pocit, že to upadá, lebo ten muž nič nové nevymýšľa, lebo on práve naopak potrebuje mať všetko zaškatulkované a také v kľude, už harmónia, kľud, rovnaká cestička a ona chce furt inú, novú. Je to úžasné, keď si ľudia spravia ten test na seminári,
tak vždycky tie spätné väzby časom sú. Uh-huh. Ako im to neskutočne pomohlo aj doma. Oni potom nás žiadajú, že dajte mi, či máte čistý, že spravíme si doma, a pretože tie semináre bežia na pokračovanie, nie je to len jeden seminár, tak potom prichádzajú s tým, ako im to pomohlo to poznanie. Že sa, jednak prvá reakcia väčšinou je, my sme sa strašne pobavili. Prišli sme na to, že ona je taká, ja som taký a my to vidíme doma. Ale teraz príde to pochopenie, lebo do tej doby to bolo divné, že? Jak môžeš. A teraz prišli na to, že aha, fakt, ty to máš tak, ja to mám tak. A vždy tam dojde takovému tomu zharmonizovaniu. Čo sa naučia pracovať, no. Áno. To je, aby boli obaja spokojní, no. To je veľmi pekné a funguje to. OK, dík.